Chladnička odišla do väčšiny lovíšť a akurát kolega, dvorný elektrikár, ide prehodiť varné dosky, lebo táto odišla tiež. Tu nám vlastne zhorela prepäťovka, tak sme 307 V a keď to hodím do L3, tak sme na 350. A toto je ten poruchový stav, ktorý tu je a musíme ho začať riešiť. Tak ako je vidieť, tak tento kontakt je vlastne obhoretý a vyskočila z toho aj pružinka, hej, takže pozdravujeme z auditu nehnuteľností. Dneska sa vám trošku netradične prihováram z tohto miesta, nakoľko situácia si vyžaduje určitú vážnosť. Viete, kontrolovať nehnuteľnosti znamená aj to, že naozaj tomu treba rozumieť a zrejme aj preto sme boli požiadaní, aby sme vyriešili taký trošku komplikovanejší problém s fotovoltikou. Zobral som môj tím a dneska sa pozrieme na to, ako jedna chybová fotovoltika urobila neplechu za 10 000 eur. Poďme sa na to spoločne pozrieť, či rozlúskneme tento problém. Dostali sme sa do garáže, kde máme inštalovanú fotovoltickú elektráreň. Zapojenie nám vyzerá nejak takto. Viem, že by to mal byť nejaký hybrid, že keď vypadne sieť, tak nám automaticky prepne na fotovoltiku. Poruchový stav by tu mal byť nejaký taký, že na týchto fázach sa nám objaví zvýšené napätie, keď tu nastane niekde v tom dome nejaký poruchový stav. A zhoreli nám spotrebiče, vidím, že pán domáci už kúpil novú chladničku. Že my na to, aby sme to v prvom rade mohli nájsť, my musíme nasimulovať ten poruchový stav, aby sme mohli merať. Takže ideme si to pozrieť a potočím vám z toho, že jak postupujeme v diagnostike. Takže simulácia poruchy je tak, že teraz nám beží fotovoltika z distribúcie. Napätie máme všade dobré. Teraz zhodíme distribúciu. Automaticky by nám malo prepnúť na fotovoltiku. A už sme tu. 90 V. Keď to sem dáme do L1, tak sme 307 V a keď to hodím do L3, tak sme na 350. A toto je ten poruchový stav, ktorý tu je a musíme ho začať riešiť. Nachádzame sa v dome. Dom nám vyzerá takto. Tu nám vlastne zhorela prepäťovka, takže tu dáme dneska novú. Zhorel aj kotol, takže tu je starý modul, tu už máme prehodený nový modul. A ideme sa ešte pozrieť, čo nám vlastne robia chalani. Takže chalani akurát prehadzujú varnú dosku, to je vlastne stará, tu už máme vlastne novú. A toto je vlastne chladnička, ktorú máme už v garáži, takže to prehodíme tiež. No a takto to je, no bohužiaľ, proste pol domu zhorili spotrebiče, no, tak také smutné, no. Tak. Páni a dámy, prišli sme na to. Aktuálne máme stav na prvej fáze 236 V. Keď to prehodím na druhú fázu, teda sem, tak sme na 235. A keď to prehodím teraz na tretiu fázu, tak máme zase 237. Čiže stav máme správny a my teraz ideme na distribúciu. A teraz nasimulujeme práve ten stav, kedy vlastne vypne elektrika, alebo teda distribúcia a automaticky nám prepne fotovoltika. Takže takto ešte máme 236, zhodím to dole a už vidíme, že máme stav 302. Keď to sem prehodím na fázu 2, tak sme nejakých 101 a keď teraz prehodím na fázu 3, tak sme 360 V. A ten problém je vlastne v tom, že tento stykač vlastne on nám zopína N-ko. A ja keď to vlastne zmerám, ja som si toto tak ako nasimuloval, ďakujem, že mi to podržíš. Sice ono to pípa, ale v tomto stykači vlastne nie je
dobrý spoj Enkový, hej. Že my už tu máme nový stýkač. Tento starý ideme zdemontovať. Rozbievam ho s kladivom, aby sme si to mohli pozrieť. Ale ten celý proste problém je v tom, že tu vlastne, keď sa má zopnúť to Enko, tak ten pracovný vodič sa vlastne nezopne. A to je vlastne Achillova päta celého tohto rozvádzača. Podľa môjho názoru tieto dve veci nesplňujú normu ATS-ko, hej. To sa nesmie len tak prepínať. Paradoxné je, že je k tomu proste aj projekt, takto, ktorý je vyriešený práve takto. Je toto zaujímavý problém, len má to tú veľkú nevýhodu, že vôbec v tomto projekte nie je práve riešené to, že pokiaľ sa pokazí tento stýkač, to znamená, že nebude on zopínať Enko, tak v takom prípade vám vlastne zhorí poldomu, hej. A teraz je otázka, že prečo to tak je vlastne naprojektované, lebo podľa mňa je to chyba, lebo dva stýkače proste nemôžu byť ATS-ko, hej. To je problém, no. Takže my ideme teraz ten stýkač vymeniť, už máme nejaké náhradné diely a zase vám potom strihnem video. Krútku pre hejterov, takže máme 330 až 350 vlastne na prvej fázi a teraz vlastne my spojíme to Enko medzi týmto a týmto, to vlastne urobíme vlastne funkciu toho stýkača a budeme teraz skúmať, že či je naozaj tá závada taká, ako mala byť. Som to síce dokázal meraním, takže spoj to Enko a aj podrž. Dobre, podržal si. A teraz pozrieme sa, že máme zase na fázi 231 V. Takže objektívne sme jak meraním, tak aj teraz mechanicky sme vlastne dokázali, že chyba je proste v tomto stýkači a ideme ho vymeniť. A tým pádom vlastne my budeme mať ten istý stav, ako je predtým a ja vám potom ešte k tomu porozprávam, čo si o tom myslím. Tak stýkač sme vymontovali, urobíme ešte také krátke meranie, kým ho rozbijem s kladivom, aby som to ešte dokázal, hej. Že teraz vlastne meriame podľa tohto jednotlivé vlastne časti toho stýkača, čiže kontakt 1 dobrý, kontakt 2 dobrý, kontakt 3 dobrý a teraz ideme na ten kľúčový, posledný, ktorý nám spínal Enko, hej, ten nejde. No a tu už máme merák. Tu sme už vlastne prehodili stýkač, teraz to prehoďme rovno do fotovoltiky, šup. Hej, a ako vidíme, je to v poriadku, hej. Každopádne je tu stále tá chyba projekčná a vlastne aj skutočná, že pokiaľ ten stýkač proste odíde zás tento, tak v tomto dome zase vyhoria spotrebiče, hej. A to si proste potom treba dávať pozor, hej, že toto asi zrejme není v poriadku a za mňa, bohužiaľ, zase záporná revízna správa. Rozobrali sme stýkač, neviem, či to je vidieť, pôjdeme to pozrieť von na denné svetlo. Tak ako je vidieť, tak tento kontakt je vlastne obhoretý a vyskočila z toho aj pružinka, hej, takže tento stýkač je proste na kašu, no. Nevieme, čo sa mu stalo, ale proste je vadný a to vlastne bola tá chyba, prečo všetko vlastne obhorelo. No. Takže tak toto je. Záverom videa čo dodať? Nuž, chyby sa stávajú, avšak táto chyba stála cez 10 000 eur. Odišli spotrebiče, varná doska, kotol, modul v elektroaute. Nuž, proste tá škoda bola naozaj relatívne vysoká. Podľa môjho názoru rozvádzač, ktorý mal aj vyhlásenie o zhode, kusovú skúšku či projektovú dokumentáciu, a podľa môjho názoru zásadnú projekčnú chybu a to, že nespĺňal ATS-kovú normu. Odkazy na túto funkcionalitu vieme nájsť napríklad STN 33551 alebo STN N60947. A tento rozvádzač tieto normy proste nespĺňal. Ak by ste sa chceli dozvedieť niečo viacej o fotovoltike, mrknite na prednášku do Seskezu, prednášajú tam naozaj špičkoví ľudia, ktorí tomu rozumejú. A keď budete chcieť skontrolovať fotovoltiku, kľudne sa nám ozvite, radi prídeme aj za vami. Audit nehnuteľnosti SK, tu tam prosím hoďte odber a sledujte nás.